Viete sa točiť? Ukážte, či sa viete točiť. Super! Tak sa budeme točiť všetci spolu, dobre? Raz, dva, tri a... Ja sa volám Veselka, som vaša nová priateľka. Poď sa toč sa! Super, a ručky pred seba. Spolu sa naučíme plno hier, aj čo sa patrí a čo nie. Otvoríme pár správkových dvier, príde k vám aj Ario, ručky pod. Veselka, veselka, som vaša nová priateľka. Dupni si a zakývaj, veselo sa zabávaj. Veselka, veselka, som vaša nová priateľka. Poskoč si a zatoč sa, super! A ideme počítať. Spočítaj si na rukách, koľko prstov na nich máš. Koľko máte prstov na rukách? 10, počula som aj 9.